One, two, one, two, three. When you wear your high boots with your hip hugger suit, it's alright. Ahoj všichni, vítám vás u úplně prvního dílu našeho studentského vzdělávacího podcastu o sociálních a humanitních vědách. Rádi bychom vám tyto vědy představili tak, aby to nebyla jenom suchá teorie, ale povídali si o tom, jaký reálný dopad tyto vědy na naše životy mají. Mé jméno je Lucka a jsem studentkou komunikačních studií na Karlově univerzitě. Tak ahojte všetci, ja som Adel, som študentka na Karlovej univerzite a dneska vám poviem môj osobný názor na niektoré otázky zo sociálnych vied. Ahojte, tak ja som Lucia, som taktiež študentkou Karlovej univerzity a dnes tiež si vypočujete môj subjektívny názor na určité témy v sociálnych vedách. Než se vůbec do samotných otázek ponoříme, tak by bylo fajn vysvětlit, co to sociální vědy jsou. Jsou to vědy, které zkoumají člověka, zkoumají to, jak fungujeme, jak jsme zvyklí spolu mluvit, jak reagujeme a vysvětlují třeba to, proč vznikají nedorozumění nebo konflikty. Patří sem právě třeba sociologie, psychologie, filozofie a další vědy. A já bych se vás na úvod chtěla zeptat, proč si myslíte, že jsou tyto vědy důležité? Akože aj keď sociálne vedy máme fakt, že úplne všade okolo seba, aj technológie, tak stále sme ako keby že ľudia a stále máme v sebe tie emócie, konflikty a nejaké tie chyby. A práve sociálne vedy nám pomáhajú ako keby že pochopiť, prečo sa tak správame, ako sa správame. Tak ja si myslím, že sme dnes veľmi oklopení technológiami, ktoré vlastne nám možno znižujú takú tú empatickosť alebo ponímanie človeka, samého seba. A práve tie sociálne vedy ako filozofia alebo aj samotná etika v nás ako prebudzajú aj takú tú ľudskú stránku a nemali by sme na ňu zabúdať tým, že vlastne študujeme tie sociálne vedy alebo sa nimi zaoberáme, lebo predsa len ešte počítač mi nevie určiť, že ako sa psychicky cítim, aj keď umelá inteligencia je veľmi vyvinutá. Ale stále by som bola v tej rovine, že treba sa tým sociálnym vedám venovať do úplne rovnakej miery ako novým technológiám. V tomhle já s tebou určitě souhlasím, protože si myslím, že právě proto, že jsme obklopení technologiemi, tak je potřeba umět komunikovat a nastavit tu komunikaci tak, aby nevznikaly právě vlivem těch technologií nedorozumění v komunikaci. Já bych se vás, holky, taky ráda zeptala na to, co si myslíte o etice. Jestli je to nějakým způsobem univerzálně platná věc, nebo jestli je to kulturně podmíněno. Tak toto je asi otázka, ktorou sa filozofi zaoberajú asi odjak živa. Ja osobne si myslím, že niektoré základné hodnoty, ako napríklad rešpekt, sú ako keby že univerzálne, ale taktiež je to všetko ovplyvnené kultúrou. Tak ja s týmto názorom súhlasím, pretože tá kultúra robí toho veľa v tej etike, aj skrz toho, že ako sme vychovávaní, nejaké hodnoty, čo máme, tak sa odvíjajú od toho, že kde sme vyrastali alebo čo bolo pre nás to prioritné. Takže vlastne si myslím, že taká tá už konkrétna etika sa viaže dosť na tú zložku kultúrnu. Já bych možná ráda doplnila, že i ta samotná etika se vyvíjí, že to není jenom životem nás jako lidí, ale že i ta samotná etika je nějaký proces a že se ty pravidla jako taková můžou v průběhu i několika desítek let zásadně proměnit. Taktiež to podľa mňa záleží aj podľa spoločnosti, lebo iná generácia je úplne iný pohľad na etiku. Co pro vás znamená žít dobrý život? Ako zaujímavá otázka a možno z takého môjho pohľadu pre mňa dobrý život tvoria aj také úplne bežné maličkosti, aj keď sú tie dni úplne obyčajné, tak vždy je v tom dni niečo, čo ako má taký ako dobrý dopad na mňa. Možno to je niečo, že taká maličkosť, že mi niekto pochváli vlasy, nechty alebo môj názor v nejakej téme. A vlastne to mi formuluje ten môj celý deň a aj ten život za tým, že nie sú to len také obrovské veci, ako keď vyhrá niekto napríklad nejakú obrovskú súťaž, ide na dovolenku, že áno, sú to dobré veci, tvorí nám to dobro toho života,
ale sú to veci, ktoré netvoria úplne nejaké extrémne množstvo v našom živote, ale myslím si, že dobrý život znamená byť šťastný v tom okamihu, v ktorom sme, a tým, že sa vlastne posúvame v nejakých maličkých krôčkoch po tých rokoch, mesiacoch alebo dňoch, tak to nás aj formuluje a myslím si, že by sme sa mali uberať takým smerom, aby sme boli spokojní a hlavne šťastní a potom bude ten život aj kvázi taký dobrý. Takže vlastne ako keby klišé povedané, že by sme sa mali naučiť žiť v prítomnosti, čo je akože veľmi ťažké, ale podľa mňa si človek vie pomôcť tým, že by si napríklad písal denník, aj keď to znie veľmi detinsky, ale dokáže to veľmi pomôcť. A napríklad, čo je pre mňa dobrý život, tak ja sa nesmiem v živote nudiť. Proste ja, aj keď som v škole, príjem zo školy alebo z práce, tak ja proste, áno, je dôležité si oddychnúť raz za čas, ale ja proste musím mať niečo aj po tomto období, po tomto čase, že buď nemusí to byť niečo extrémne, stačí, keď to je niečo, že na 20 minút sa ísť prejsť do lesa alebo po meste a proste niečo naozaj robiť s tým, že keď si ideme nahnúť, tak si prehráme, čo všetko sme vlastne za tento deň stihli. Ale ako hovorím, nemusí to byť nič extrémne, ako vidíme na sociálnych sieťach, ako napríklad niekto po práci ide bežať nejaký 5-hodinový maratón, to sú extrémy, akože samozrejme niekomu pasujú, ale raz za čas podľa mňa. Mně se líbí i ta myšlenka toho, že dělat něco, co nás baví, to může být právě i škola nebo práce, ale často si člověk říká, že se třeba neposouvá nebo že dělá jenom tyhle ty věci a už nemá čas na něco jiného. Ale že když se možná právě díky tomu deníku, nebo si ho ani nemusí psát, stačí se jen tak zamyslet a uvědomí si, že se nějakým způsobem neustále posouvá a že i ty věci, které jsou třeba jako jeho cílem, jeho snem, baví ho, tak jednou za čas ho můžou nudit, může ztrácet tu motivaci a je potřeba si vždycky uvědomit, že pokud tam ten posun v tom čase nějakým způsobem je, tak je to vždycky ta cesta, která nám nějakým způsobem zpříjemňuje ten život a zkvalitňuje ho a to je asi za mě ten dobrý život. Akože tiež si myslím, je dôležité skúšať nové veci a hlavne nestať na jednom mieste príliš dlho a vlastne skúšať tie možnosti, ktoré máme. A zkusili jste někdy něco úplně jako out of vaší komfortní zónu? Že třeba já bych v životě nešla na bungee jumping, já mám strachy z výšek, nebo spíš z toho pádu jako takovýho, ale čím dál víc teďka přemýšlím, že bych to hrozně chtěla Skúsiť? Jo. Že posúvať tie hranice, nejaké komfortné zóny, no. U mňa to bolo tiež možno niečo takéto adrenalinové. Naposledy, keď som bola v Rakúsku, tak som išla liesť na 130-metrový múr, kde ja sa celkom bojím výšok, takže to bola pre mňa veľmi vysoká výška. Triasli sa mi nohy, ale práve ten pocit, keď som vyšla už úplne hore, že som skúsila niečo, čo som dovtedy neskúsila, tak bol fakt, že úžasný. Tak asi čo ja mám také, že čo som raz skúsila a teraz ako to robím pravidelne, tak keď som buď pri mori, alebo teda na dovolenke, tak kedysi som sa strašne bála ako plávať ďalej ako za bojky a teraz je to taká vec, čo pre mňa stále vyvoláva určitý adrenalín, ale vždy to spravím a idem veľmi, veľmi ďaleko, až úplne fakt, že čo vládzem a vyvoláva to vo mne taký adrenalín a aj ma to tak posúva tak ďalej, možno tak mentálne, že sa zatnem a idem až na úkor svojich síl v podstate. A potom doplávam aj naspäť, síce celkom vtipne niekedy, ale ako je to taký adrenalín, ale aj zábava pre mňa. Já jsem přesně tohle měla, když jsem se začala otužovat u nás v Rybnice, jenom na klasiku. Do ledu jsem chodila, že jsem si sekala tu díru vyloženě jako do ledu. A nejvtipnější na tom vždycky byla ta konfrontace, když šel někdo okolo se psem a já jsem byla v té vodě, kolem mě byly ty kousky toho ledu a já jsem si jako žila nějaký svůj jako vesmír v tu chvíli. Snažila jsem se tam být co nejdéle. A jako klasická taková ta mini konverzace s tím člověkem, který šel okolo, byla a není vám zima? A co vám může takový člověk jako říct, který se klepe v té vodě a už jenom doufá, že uběhne ta jeho minuta, kterou tam chce jako vydržet. Ne, teplo, v pohodě.
Akože pre mňa tieto výstupy z komfortných zón môžu byť aj nejaké minimálne veci. Ako napríklad ja som človek, čo strašne rád spí. Ja by som bola schopná spať aj 12 hodín, úplne tvrdo, ale môže to byť aj kľudne také, že ten výstup z tej komfortnej zóny, že vstanete ráno o tej 7 a idete si napríklad zacvičiť. A že proste nepôjdete spať, aj keď chcete, tak proste nepôjdete. A to môže byť podľa mňa taký, že menší výstup z komfortnej zóny, aby to neboli také len, že extrémy, ale že minimálne stopy. Já si myslím, že právě tyhle extrémy jsou často vidět na sociálních Ano. sítích. Tím jsem se hezky dostala oslím můstkem i k mé další otázce. Jestli si myslíte, že ty sociální sítě jsou právě něco, co ten dobrý život ovlivňuje ve smyslu toho, že máme pocit, že potřebujeme dělat hnedka jako velké věci, extrémy a že to je něco, co naopak nás jako lidi trošku dokáže ubíjet. Akože ja si myslím, že momentálne na sociálnych sieťach je veľkým trendom cestovanie a hlavne títo cestovateľskí influenceri, ktorí naozaj dávajú na tie sociálne siete len tie pozitívne veci, a čože je veľmi dobré, akože samozrejme pre ľudskú myseľ, ale potom prichádzajú tie momenty, kedy máme pocit, že nerobíme dostatok v tom živote a že my by sme chceli tiež žiť rovnako ako oni, lenže oni sa k tomu životnému štýlu taktiež museli nejak dostať a nie vždy takto naozaj aj žili. Takže nejakými tými krokmi sa tam tiež môžeme dostať, ale musíme si uvedomiť, že ten život tých ľudí tiež nie je úplne dokonalý. A dávajú naozaj na tie sociálne siete len tie dobré momenty, ktoré majú v živote. Tak myslím si, čo sa týka tejto otázky, tak ako Adel správne poznamenala, že vlastne sa tam museli nejakým spôsobom dostať, tak všetky tieto ako podnety strašne ovplyvňujú našu psychiku a dnes to vidím hlavne u menších ako detí, u tých tínedžerov, dobre, nie sme my nejako extrémne dospelí, ale ako vidím to, že vlastne oni chcú žiť presne taký ten perfektný život, drahé kabelky, drahé auta, ale zabudajú na to, že tí ľudia to majú pre niečo, že to nedostali len tak, ako, áno, samozrejme pár jedincov je takých, ale väčšina tých ľudí, tých multimilionárov, bilionárov, tak si to vydobila tým, že vlastne na sebe pracovala a páči sa mi aj to, že niektorí napríklad zverejňujú na sociálnych sieťach aj tú takú tú opačnú stránku toho celého, že ukazujú aj tú pravdu, ale ukazujú aj to upravené. Že je veľa takýchto videí a presne to ukazuje to, že fakt to není také rúžové, není všetko len perfektné a myslím si, že takéto videá pomáhajú vlastne ľuďom aj s psychikou, čo sa týka nejakého mentálneho nastavenia, lebo vidieť všetko uhľadené, perfektné 24/7 na sociálnych sieťach nie je dobré pre ľudské zdravie vo všeobecnosti. A možná co motivuje vás k tomu jít si za tím cílem, který je pro vás v životě relevantní? Tak podľa mňa to prichádza tým skúšaním možností, že vlastne keď skúšaš čo najviac možností, čo ti je poskytnutých, tak si uvedomíš, čo je práve pre teba a čo práve pre teba nie je, čo môžeš zlepšiť. Takže vlastne je dôležité skúšať, aby si vedel, že aký spôsob života je pre teba a neriadiť sa možno tým, že niekto ako žije, takže chceš aj ty žiť tak, ale prispôsobiť si to hlavne sebe. Tak akože s týmto súhlasím, lebo naozaj je to tak a neviem, asi k tomu nemám veľmi čo povedať. Bolo to dobre vystihnuté. Možná, že kdybychom na závěr měli dát nějaké tipy, co by si z tohoto dílu jsme tak jako rádi odnesli jako poselství. Ako tipy je ťažké udať. Podľa mňa, keby si každý z divákov možno napísal do mobilu, do poznámok alebo na papier, že čo jeho v živote robí naozaj šťastným, či už je to profesia alebo kamaráti a hobby, proste vypísať si v pár bodoch, že čo ho robí šťastným a snažiť sa zameriavať na tieto veci v živote a nevnímať možno nejaké tie drámy okolo seba a ostatné chyby. Tak za mňa je to aj takéto triedenie toho
vlastne ako sme na začiatku povedali, že čo sú vlastne tie sociálne vedy a že sú to viac menej humanitné vedy, ktoré sú pre nás podstatné a nájsť akože taký ten kontrast medzi tými technológiami, ale aj medzi tými sociálnymi vedami a skôr sa ponoriť aj do takého, že nie všetko online je dobré. To bylo, si myslím, takové hezké poselství na závěr, takže já bych vám tímhle moc chtěla poděkovat, že jste si našli čas a doufám, že posluchači nám budou věrní i do dalších dílů. Tak aj ja ďakujem teda. Ďakujeme a vidíme sa v ďalšom diele.